Hlavné svetlo je dominantný zdroj svetla a určuje náladu a charakter snímanej scény. Často býva motivované napríklad oknom, stolovou lampou alebo slnkom. Bežne sa umiestňuje do scény ako prvé a je v nej najsilnejšie. Pomáha identifikovať základný zdroj osvetlenia záberu alebo scény a určuje svetelnú kvalitu, teda či bude osvetlenie mäkké alebo tvrdé. Ako hlavné svetlo sa často používa priame osvetlenie bez rozptylu. Ďalšie je doplnkové svetlo. Jeho úlohou je upraviť správny svetelný pomer medzi svetlom a tieňom, ktorý vytvorilo hlavné svetlo. Je to druhý svetelný zdroj na scéne, ktorý je mäkký, rozptýlený a dopĺňa tienisté partie do požadovanej hustoty alebo svetelnej úrovne bez produkcie sekundárnych tieňov, teda opačných na objekte. Možnosti, kam ho umiestniť, sú rôzne, ale všeobecne sa umiestňuje do osy snímania. Protisvetlo sa používa na vizuálne oddelenie objektu od pozadia. Osvetľuje objekt zozadu a umiestňuje sa priamo za objekt v osi kamery. Jeho použitie nie je vždy dôležité, ale bez neho môže objekt splynúť s pozadím a tým stratiť svoju podstatu. Pomocou protisvetla môžeme vlasom dodať textúru, prípadne farbu. Použité samostatne vytvára silnú siluetu postavy. Svetlo do očí slúži viac menej ako doplnkové a umiestňuje sa v blízkosti osy kamery. V očiach vytvára biele body, ktoré prinášajú život do záberu. Okrem toho nevytvára vlastné tiene, ani výraznejšie neosvetľuje objekt. Zadobočné svetlo dáva jemný alebo silný lesk na vlasoch, tvári alebo ramenách. Niekedy sa využíva ako dramatizujúci efekt na odvrátenej strane tváre namiesto doplnkového svetla. Je umiestnené za objektom asi 45 stupňov od zadného svetla v úrovni hlavy. Toto rozdelenie svetiel a ich názvy sú dôležité pre určenie úlohy svetla, ale nedefinujú samotné svetlo. Použitie svetiel si ukážeme na trojbodovom svietení. Ako prvé nastavujeme hlavné svetlo, ktoré osvetľuje objekt a zvýrazňuje jeho formu a rozmer. Na častiach tváre sa vytvoria nežiadúce ostré tiene z jednej strany. Umiestňuje sa v smere kamery približne v 45 stupňovom uhle, rovnomerne aj zvisle od osy kamery. Doplnkové svetlo zjemňuje a vyplňa tieň na objekte spôsobený hlavným svetlom, ale je slabšie. Je často umiestnené na druhú stranu kamery ako hlavné svetlo v jej blízkosti. Zadné svetlo zvýrazňuje objekt a tým ho oddeluje od pozadia. Zvyčajne je umiestnené priamo za objektom mierne vyššie nad hlavou.